Tak prvý domáci zápas, aj keď teda nie je doma, ale víťazstvo 2-0 sa počíta určite. Tak samozrejme, každé víťazstvo sa počíta, či sa hrá doma, či sa hrá vonku a myslím si, že to bolo veľmi vydreté a zaslúžené víťazstvo. Čo hovoríš na góly spoluhráčov, Ahmed Kúček mu to trafil parádne, dobre otvoril ten Strelecký účet v novej sezóne? Hej, parádne góly. Je vidno, že sa o týchto chlapcov môžeme opierať v každom zápase viac a viac a že v sebe majú tú kvalitu a myslím si, že čím ďalej budú na sebe pracovať a budú tie zápasy hrať, tak budú ukazovať, čo v nich je a dneska sa to začalo. Druhý polčas ovplyvnila tá červená karta, niečo ste si povedali v kabíne, keď sa to viac menej zmenilo, ale v podstate neboli ste horším tímom ani po tej červenej karte. Tak myslím si, že aj tak celkovo ten druhý polčas sme nezačali dobre, že už od začiatku to bolo, neviem, či trošku také nervóznejšie z našej strany, ešte keď sme boli všetci na ihrisku. A potom už tie dve žlté karty, ktoré dostal Emeka, už proste neovplyvníme a už to bolo trošku potom chvíľu také napäté z obidvoch strán a snažili sme sa to nejak upokojiť, aby sme ešte neprišli o nejakého ďalšieho hráča, aby sme dokázali ten výsledok udržať do konca. Čo sa nám podarilo, aj keď to bolo veľmi náročné, ale musíme byť na seba hrdí, pretože myslím si, že všetci odvedli enormnú prácu a za to sme boli odvďačení víťazstvom. Tvoj návracateľ, ako hodnotíš 2 zápasy, neinkasovali ste gól, vyhrali ste veľmi dôležitý zápas, ten čo vás mal odpichnúť? Tak samozrejme teší to, že sme nedostali gól, že sme vyhrali teraz zápas, že bodujeme v tých zápasoch a ja si myslím, že tiež sa ešte rozvíjam, je to trošku iný štýl, ako som bol zvyknutý hry. Ale páči sa mi to a som rád, že sme dneska vyhrali a že nám to dá nejakú takú ďalšiu energiu do zápasov, pretože tá príprava nebola jednoduchá, čo sa týka výsledkov, ale v lige sa nám to trošku už začína vraciať. Ja sa ešte opýtam, čo bolo najdôležitejšie, čím ste napokon tie Košice zlomili, v čom ste boli lepší a čo bolo rozhodujúce pre vaše víťazstvo? Tak ja si myslím, že v tom polčase bolo vidno, že sme boli lepší na lopte, že sme sa snažili ich nejako otvárať tie skulinky a že nakoniec sa nám to podarilo aj tak krásnou strelou a potom tou individuálnou robotou Emeku. A myslím si, že takou tímovosťou a myslím si, že aj to kvalitou už tí chalani, ktorí sú v ofenzíve v našom ústve, tak nám veľmi veľa pomáhajú a je to vidno na tom ihrisku.